Pre mňa najväčším prekvapením nielen na majstrovstvách Európy, ale vôbec vo všeobecnosti na jarnej súťažnej scéne na Slovensku je Sabina Pleváková, ktorú aktuálne máme pred kamerou. Ja pripomeniem, Sabina po bronzovom mieste na majstrovstvách sveta v bikini fitness juniorov zvíťazila na majstrovstvách Európy, takže srdečne gratulujeme. Ďakujem veľmi pekne. Ja som ťa v podstate chválil už od tej Nitry, hovoril som, že je to super, výrazne si sa zlepšila. Čo si podnikla od majstrovstiev sveta do majstrovstiev Európy na vylepšenie formy, ktorú si aktuálne ukázala Santa Zuzana? No tak ono bolo toho veľa, ja som sa hlavne zapla s tým, že sa nebudem tak prejedať medzi tými súťažami a tak, a už to sa podľa mňa podpísalo potom na tej forme, ono je to viditeľné a myslím si, že to bolo na každej súťaži lepšie a lepšie. Ty si dôkazom toho, že vlastne dievčatá, ktoré majú za sebou nie vždy športovú minulosť, lebo ja ťa registrujem ako modelku, dobre ťa registrujem. No áno. Čiže vlastne dievčatá, ktoré nemali veľmi blízko k športu, ale vlastne venovali sa úplne nejakej inej činnosti, ak sa zatňujú a začnú poriadne cvičiť, trénovať, rozumne sa pripravovať, môžu uspieť v bikini fitness. Čo ty by si odporúčala dievčatám, ktoré by ťa chceli povedzme nasledovať? No hlavne to, že tie bikiny, oni vyzerajú veľmi, veľmi tak, že to je strašne jednoduché, ale naozaj dievčatá, ktoré si to vyskúšajú a postavia sa na Slovensku medzi tú, aj po dnešnom výkone by som povedala, špičku a hlavne teraz Európy, tak uvidia, že to nie je len o tom, že ísť raz týždeň si zabehať na steper, ale treba zdvihnúť aj nejakú tú činku a nie len raz za týždeň. Naozaj to je tvrdá drina. A keď to chcú skúsiť, tak treba si nájsť trénera, počúvať ho a pozerať sa na seba objektívnym okom. Hlavne tá objektivita je rozhodujúca. Ja dodám, že okrem toho posilňovania v bikini fitness je rozhodujúca aj prezentácia. S ňou si problém nemala ani na majstrovstvách sveta a zdálo sa mi, že si ju vylepšila aj túto jar. Nejak si pracovala na tej prezentácii, skoncentrovala si sa na, povedzme, na prevedenie jednotlivých postojov, alebo to tak nejak prišlo samo? No, ten klasický T-walking, ten som ani tak moc neriešila. Ja sa vždycky skôr snažím tak trošku krotiť, aby to nešlo až do takého nejakého afektu. A tie pózy, áno, no tak tam tie som sa snažila v tých štvrťobratoch tak ukontrolovať. Hlavne v tom ukázať to, čo je mojou silnou stránkou, ale aj dávať pozor na tie slabé stránky, kde treba som mala problém s chrbatom, stále mám, a tam treba sa naučiť ukázať ho tak, aby som neukazovala tú slabosť, ale práve to podporila. Vlastne rozumiem. Chcel som sa opýtať, že čo by si chcela vylepšiť, odpoveď už mám, chcela by si vylepšiť chrbát. Áno, no, tá vrchná časť stále je taká ešte, ale tak ja si myslím, že ak to pôjde ďalej, tak ako sa to rozbehlo teraz na jar, že tá jeseň by mohla byť znovu lepšia, tak ja urobím preto všetko a dúfam, že to bude pokračovať, ako sa to rozbehlo. Spomenula si jeseň, zrejme sa budeš pripravovať na juniorské majstrovstvá sveta, skúsiš aj majstrovstvá sveta žien? Tak ja by som chcela, no uvidíme, ako to pôjde. Ja už teraz vlastne som bola aj na Slovensku na ženách, teraz to bolo všetko naraz, takže sa to nedalo, ale uvidíme, na jeseň by to malo byť v septembri. A vravím, no tak mám taký dojem, že u nás je to skôr ťažšie sa dostať von, pretože Slovenky sú jednoznačne najlepšie a uvidíme, ako budú dievčatá ostatné pripravené a podľa toho, či bude mať formu a tak ďalej. Vieš čo, máš pravdu, Slovenky sú fakt najlepšie, vyhrali tie Slovenky, alebo Slovensko zvíťazilo v každej kategórii v bikini fitness, kde Slovenky štartovali vlastne, boli za mnou v Španieli, Španieli sa smiali, že prečo sme prišli zrobiť medzinárodné majstrovstvá Slovenska do Španielska. No ja, to ale fakt nikto nečakal, to tak prišlo dneska a myslím si, že hlavne ten dnešný deň bol taký dosť emočný, my sme mali úplne všetci slzy na kraji, nielen dievčatá, ktoré stáli na pódiu s tými medailami, a o to viac, keď sa tam postavili, boli štyri vedľa seba, keď už vlastne sa vyhlasovala tá absolútka, a ono to tak úplne úžasne vyzeralo, my sme to všetci prežívali dole s nimi a fakt to bolo super. Bolo to zvláštne, ale naozaj klobúk dole, boli perfektné baby. Vieš čo, bol to výnimočný výsledok, výnimočný úspech, na ktorom si sa podielala aj ty. Ja iba pripomeniem, pred kamerou sme mali Sabinu Pleváku, majsterku Európy v kategórii
Bikini Fitness junioriek a ja verím, že ďalšie úspechy budú nielen z kategórii juniorov a junioriek, ale aj z kategórii žien. Ďakujem pekne za rozhovor, prajem všetko dobré. Ďakujem.